Startujú svoje historické vozidlá. Máme tu aj Renault špeciálne vyhotovenie pre políciu R8, takže veľmi pekné. No a na start ako prvé motorové vozidlo prichádza Škoda Felicia Soči. Takže startujeme prvé vozidlo, spravíme príjemnú cestu. Ako druhé je Lancia je talianské vozidlo športového ducha. No a samozrejme 850 špeciálka, ktorá motorizovala Európu. Takže táto 850 je veľmi pekná. No a samozrejme československá výroba, veľmi nádherná posádka v aute Škoda Kitty MB. Je to priekopník samonosnej karosérie. Je to model, ktorý mal prvý samonosnú karosériu a už sa nepoužívali drevené konštrukcie. A znova Škoda 1000 so štartovným číslom 5. Pani Balažová Mária. No a Škoda Felicia Cabriolet. Je to veľmi zaujímavé auto so štartovým